Tak, trošku medzi. Budú sa uvádzať, samozrejme, budú sa krstiť dve kolesá nazadu, dve kolesá napredu, dve kolesá ďalšie, zase nazadu a motor. A krstiť sa bude ako ináč Mijavskou slivovicou a vodou z rieky Mijavy, ktorá už teda tá voda nejako tak k tým hasičom patrí. Nech sa páči, môžete prejsť k Tatre. Vážení priatelia, takže v tomto momente sa krstí naše historické hasičské vozidlo Tatra 2630. Ja by som ešte poprosila, keby ste, nech sa páči, prišli na javisko a povedali tu do mikrofónu. Dobrovoľných hasičských zboroch v rámci celého Slovenska. Vy všetci ste tiež jedna, tá naša veľká rodina hasičská. No a máme zaradených okolo 35 000 hasičov v zásahových jednotkách, ktorých na Slovensku máme vyše 1860. Čiže ste stále pripravení pomôcť ľuďom nešťastným, pomôcť obcám, mestám, keď to potrebujú. A mňa teší tiež aj to, že vychovávate mládež, ako to tu aj dnes vidíme. A takisto ste nositeľmi kultúrneho dedičstva. Tu na Mijave už aj historického, samozrejme, keď tu máme historické vozidlo, ale mnohí starostovia a starostky si nevedia predstaviť činnosť na obci bez dobrovoľných hasičov, ktorí pomáhajú zabezpečovať všetky možné podujatia. Za to vám patrí moje úprimné poďakovanie a prajem vám, aby ste boli zdraví, aby sa vám v práci darilo a aby ste sa zúčastňovali len na takýchto oslavách a nie na zásahoch. A pokiaľ tie zásahy budú, vždy sa vráte šťastlivo k svojim rodinám. Ďakujem pekne. Ďakujeme pekne. Tak to bol prezident Dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky, pán Smolinský. Malé prekvapenie.